Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokál a čaká ma tu hneď prvá veta. Na mojej pravej strane je vták. Sanda. Sa vpravo, sa im moje vpravo, na mojej pravej strane sa im da. Bir. Kuş. Kuş. Var. Ja som v dome na sever od prístavu. Začíname tým prístavom, pesnička nad letiskom. Takže som v dome na sever od letiska. A budeme tu mať genitívnu konštrukciu spojenú vlastne aj s lokálom. Tak genitív máme tu. Havalimani. To je ten vzdušný prístav letisko, genitívna koncovka nin, no a ten prístav, to letisko, vlastní ako keby sever. Sever je kuzej, no a keď ho vlastní, potrebujeme privlastňovaciu koncovku, čo je i, kuzej i a je na sever, lokál D. A urobil som tú chybu, pretože po privlastňovacej koncovke ešte musí ísť tá spojovacia hláska N. Takže malo tu byť kuzein D. Ale keď je rozdiel jednom písmene, tak vtedy to Duolingo uznáva ako správne, ale nie je to správne. Kuzein D. Mešita je na ľavej strane Hagia Sofie. Džami. Džami. No a teraz opäť bude podobne ako v minulom príklade. Genitívna konštrukcia spojená s lokálom. Vlastník Hagia Sofia. Hagia Sofia. A koncovka nin. Genitívna. Ľavá strana je sol. Solunda. No toto mám našťastie napísané. Sol, ľavo, solu, privlastňovanie, spojovacia hláska N, na ktorú som zabudol pred chvíľou, a lokál da. No a to je všetko. Istanbul je na severozápade Turecka. Opäť to isté, genitívna konštrukcia spojená s lokálom. Vlastníka tu máme. A čo vlastní severozápad? Západ máme už urobený. Baty. Privlastňovanie baty si, pretože to končí na samohlásku, to slovo. Takže baty si, spojíva sa hláska N a V. Tak nám tu chýba iba sever. Ten sever nepríjma žiadnu koncovku. Koncovku príjma iba to druhé slovo. Myslím, že to malo byť obyčajné kuzej. Hagia Sofia je v Istanbule. Čím začneme? V Istanbule je Hagia Sofia, alebo Hagia Sofia je v Istanbule. Dáme Hagia Sofia. Hagia Sofia. Istanbul'dadır. Istanbul'dadır. Na západe korytnačky jedia citróny. Chýba mi iba to na západe. Západ je Baty a na západe Batida. Turkiye çok güzel. Turecko je veľmi pekné. Slovo gizel sa mi páči. Solda bir köpek var. Solda. Sol je vľavo. Solda naľavo. Nejaký pes. Existuje. Naľavo je pes. Müze sağda.
Müze. To je muzeum. Sada sa je vpravo a napravo. Kuş kedinin solunda. Kuş, to je vtak. Robim se to ove tu. Kuš. Kedy je mačka, bude to opäť tá genitívna konštrukcia s lokálom. Vlastník bude mačka. Kedy mačka, genitívna koncovka kedinin. A bol to tuším na pravej strane. Kuš kedinin solunda. Na ľavej. Takže solunda. Sol je vľavo. Jej vľavo, tej mačky. Spojovacia hláska a naľavo. Takže vták je naľavo od mačky. Istanbul'da çok müze var. V Istanbul'da je veľa muzeí. Istanbul apostrofda çok müze, počok jednotné číslo var. Alex Türkiye'de. Alex je v Turecku. Apostrof AD. Perfektne.